Od 15. februára prebieha sčítanie obyvateľov. Toto sčítanie prebehne prvýkrát online a jeho povinnosť vyplýva zo zákona Slovenskej republiky. Práve sčítanie obyvateľov je jedným z najnáročnejších štatistických zisťovaní a prebieha každých 10 rokov. Tento rok bude sčítanie prebiehať od 15. februára do 31. marca 2021. Na aktuálne otázky k sčítaniu obyvateľov sa spýtame zástupkyne primátora doktorky Lenky Látalovej. Milí holičania, v týchto dňoch, tak ako už zaznelo, prebieha sčítanie obyvateľov. Splnenie si sčítacej povinnosti je výnimočná príležitosť prispieť k tvorbe uceleného obrazu o demografickej a sociálnej situácii, ako aj životných podmienkach obyvateľov našej krajiny. Elektronické samosčítanie sa uskutoční, sa uskutočňuje od 15. februára 2021, to znamená, že od tohto pondelka do 31. marca 2021. Počas týchto 6 kalendárnych týždňov sa sčítava každý, kto má v Slovenskej republike trvalý, prechodný alebo tolerovaný pobyt. Údaje, ktoré obyvateľ počas sčítania do formulára uvedie, sa vzťahujú k rozhodujúcemu okamihu sčítania, ktorým je 1. január 2021. Pani zástupkyňa, sčítanie prebehne prvýkrát online. Cez akú stránku alebo aplikáciu sa môžu ľudia prihlásiť a sčítať? Sčítanie obyvateľov bude prebiehať nasledovne. Takže formou samosčítania. Samosčítať sa môže každý obyvateľ prostredníctvom sčítania sa na webovej stránke, a to je www.sčítanie.sk, kde každý nájde sčítací formulár, alebo sa môže sčítať cez mobilnú aplikáciu, ktorú si stiahne, ktorá je podporovaná cez operačné systémy Android a iOS. Samosčítanie je rýchly a jednoduchý spôsob formou vyplnenia sčítacieho formulára bez narušenia privátnej zóny občanov. Počas elektronického samosčítania obyvateľov môžu naši obyvateľia využívať aj call centrum na telefónnom čísle 02 20 92 49 19 a infolinka bude slúžiť ako metodická a informačná podpora obyvateľov. Call centrum je aktívne teda od tohto pondelka 15.2.2021, ako začalo aj sčítanie obyvateľov. Takisto môžu občania sa telefonicky dopytovať a žiadať informácie aj na mestskom úrade telefonicky. Bude prebiehať aj tzv. Asistované sčítanie. Čo to znamená? Termín asistovaného sčítania sa z dôvodu teda pandemickej situácie posúva na obdobie od 1. apríla roku 2021 do 31.10., teda októbra 2021. Ak sa občan nemôže alebo nevie sčítať sám, má možnosť využiť tzv. Asistované sčítanie. V našom meste, v budove mestského úradu, budú vytvorené dve kontaktné sčítacie miesta. Jedno v kancelárii evidencie obyvateľstva a druhé bude zriadené v zasadacej miestnosti na mestskom úrade. Na kontaktnom mieste bude vždy k dispozícii tzv. Stacionárny asistent, ktorý pomôže občanovi sčítať sa, a to v období teda od toho 1. apríla do 31. októbra roku 2021. V našom meste budú tiež pôsobiť aj mobilní asistenti, ktorí navštívia na základe telefonického požiadania obyvateľov priamo v ich domácnostiach, napríklad z dôvodu imobility alebo nejakého iného zadaného dôvodu, obyvateľ môže o túto službu požiadať tzv. Mobilného asistenta. Ako ľudia rozpoznajú týchto mobilných asistentov? Mobilný asistent po príchode do domácnosti k obyvateľovi, ktorý požiada o službu sčítať sa, sa musí preukázať preukazom tzv. Mobilného sčítacieho asistenta. Tento asistent je vybavený takisto tabletom, SIM kartou a vlastne ten systém funguje tak, ako nahodenia do cez www.sčítanie.sk, kde on pomôže priamo tomu obyvateľovi sčítať sa, ale preukáže sa prioritne preukazom, ktorý mu bude vydaný. Ako to bude s deťmi? Tie budú sčítavať rodičia alebo tiež títo mobilní asistenti? Za deti je zodpovedný zákonný zástupca, teda rodič, tak sa aj predpokladá, že zákonný zástupca je povinný deti sčítať. A čo hrozí tomu, kto odmietne sčítanie, keďže nám to vyplýva priamo zo zákona? Áno, sčítanie je povinné pre každého obyvateľa. Mesto nemôže napríklad sčítať obyvateľov bez ich vedomia. A pokiaľ sa občan nesčíta, hrozí tu sankcia
vo výške od 25 eur do 250 eur, a to v zmysle zákona o sčítaní obyvateľov bytov a domov v roku 2021. Aký bude celkový prínos sčítania obyvateľov pre mestá? Výsledky zo sčítania prezentujú ako demografickú, sociálnu, národnostnú, ale aj náboženskú štruktúru obyvateľstva na danom území a rovnako poskytujú informácie o štruktúre bytov a domov. Od počtu trvalo bývajúceho obyvateľstva na území nášho mesta závisí aj výška podielových daní pre obce, ktoré ich môžu využiť napríklad na opravu ciest, infraštruktúry, kanalizácie, cestovného ruchu alebo iných aktivít, ktoré sú v prospech mesta. Milí Holičania, k sčítaniu obyvateľov treba pristupovať zodpovedne a poskytnúť štatistickému úradu pravdivé informácie. Každý občan má v tomto čase možnosť prihlásiť sa na webové sídlo www.sčítanie.sk, kde sa mu zobrazí táto základná obrazovka. Je tu panel Sčítanie sa elektronicky, kde si klikne Sčítať sa, zadá jazyk sčítacieho formulára, predpokladám, že slovenčina, a je tu vlastne informácia o spôsobe vyplnenia formulára. Prekliká sa na ďalej a už si tu vlastne zadáva tie svoje osobné údaje. Prevažná väčšina obyvateľov sa sčítava na základe rodného čísla, pretože vlastne štatistický úrad využíva integrovaný spôsob získavania informácií, lebo odpovie na 13 otázok a vygeneruje vlastne ďalších 30 otázok, ktoré budú k dispozícii pre toto sčítanie. Takže zadá rodné číslo, zakliká Nie som robot a prihlási sa. A takýmto spôsobom bude pokračovať v každej otázke, na ktoré bude pravdivo odpovedať. Občania sa môžu sčítať aj prostredníctvom mobilnej aplikácie, ktorú si nainštalujú do mobilov, otvoria, a je vlastne ide o taký istý princíp ako aj cez webové sídlo sčítania sa.